Ne, tak buď ma vyhadzujete, alebo môžem ostať jedno alebo druhé, nie? Kľudne. A bolo vám asi vysvetlené, koľko chcel. Bolo, ale ja si myslím, že protizákonné ma z verejného priestranstva vyhodiť, keď nerobím nič zlé. Ale nikto vás nevyhadzuje. Slušne sme vás požiadali, aby ste opustili. OK, ale ja slušne odmietam, že tu chcem ostať. A tým pádom ma vyhadzujete. Nie, Nie? Nie. Takže môžem tu ostať. Nie, ešte raz. Oni si nahlásili svoje spoločenie. Na čo oni majú právo nárok v rámci toho mesta súhlasilo a im to dovolí. Oni si v tom prípade aj môžu určiť, koho chcú a koho nie. A žiaľ, vy A to si istý, že takto je napísané v zákone. Že keď niekto robí verejnú akciu, že môže hocikoho vyhodiť, koho si zmyslí. nikto nevyhadzuje nikoho. Oni si Tak vás počkaj, ale proste tak neželajú. ktoré? OK, tak ale to sa vylučuje, tak buď tu môžem ostať, ale ma vyhadzujete. Jedno alebo druhé. Pán Sulík, vy ma rozumiete. Prečo vy vracete moje slova? Ne, tak buď ma vyhadzujete, alebo môžem ostať. Jedno alebo druhé, nie? No nemôžete, lebo My oni vás vás žiadame, nepustili aby ešte ste dovnútra. opustili tento tak? priestor. Je to Nemôžete priestor, dostať. ktorý oni majú legálne. Chápete ma? Opustite ho, prosím vás. Nenačujte. Ne, ja sa iba pýtam, že či je to zákonný Áno, postup. je to zákonný Má vykázať z verejného Á, priestoru. Áno. Áno. OK. Nie, takže poprosím vás. Ale ja to budem riešiť s tým právnikom a mám tie vaše čísla. Kľudne, Ja sa budem pýtať na legálnosť toho. V poriadku, pán Sulík. Mohli by ste, prosím vás, opustiť tento priestor? Mohol. Ďakujem. Daj mi feedback. Mám ťa dosť.